Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si zahrajeme Brawl Stars. Kde mám Bravko? Tu je. Ináč mám po bud hry. Na budúce dáme nejaké ešte. No, som zvedavý. Či vám to povie, lebo niekedy nemám internet, aj keď som doma. Yes! No. Watch animation, nie. No. Tak, vám ukážem mojich brawlerov. No, takže mám tu Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, samozrejme, Crazy, Tick, 8-bit, čo? Ja nepoznamená. Rico, Dario, Penny, Jackie, Bruce, Stu, Piper, Frank, B, Edgar, Griff, Bella, PR, Trunk, Mort, Tara, Max, Giron, Nico, Finks, Jane a môj obľúbený Leon. No to sú všetci brawlery. No, takže zahrajeme asi basket dáme. No mám ešte skiny, ale to vám ukážem v ďalšom videu. No, poďme ísť. No, máme dva, dal som zase. Ináč moje meno sa volá Fast Colette. Môžete aj hore tam vidieť, kolegov. Tak. Dajte like, odber. No, sú dali ďalšie, ešte asi posledné. Tak. No. Okej. Aha, ďalej oslovky. Nie. Pomoc. Nemáš. Nemám to nerávne. Kámo, nemáš. Okej, kde mám? Tak ja som zaujímav. Vole. Nemáš, nemám čo robiť. Ty vole, no to. Yes! Okej, to si ďalší. No refunds. Vždycky stávajte 3 sekundy. Už vám fakt niečo padne dobre, neviem? Všetko opäť niečo zlé, ale vtedy je dobré, nie je to zlé. No Leona, ty vole, počkaj. Kde je to tak? No, Sagro. Rare. No. Tak. No, konečne. No, dobre, to už je asi koniec videa. Dáme si ďalšie také video o Brawl Starsu. Tak, čau.